Samozrejme, že je to také veľmi pekné ocenenie byť zapísaný niekde v tých análoch slovenského volejbalu, Slovenskej federácie ako najlepší volejbalista roka, byť pri takých menách ako je Rišo Nemec, ako je Andrej Kravárik, ako sú nám, dá sa povedať, že moja generácia, Mišo Mastný, Martin Nemec, Tomáš Kmeď, Ferho Kurčok, tak už keď tam svieti moje meno, takže je to také pekné, no, momentálne také pocity mám pozitívne, taká nejaká hrdosť a možno aj také nejaké zadozučinenie. Aj na klubovej, aj na reprezentačnej úrovni sme mali nejaké ciele, ktoré sme chceli splniť a mali sme na to, dá sa povedať, že predpoklady. Čiže čo sa týka tej klubovej úrovne, tak to máme tak splnené na tých 60%. Získali sme vlastne titul, stratili sme akorát slovenský pohár vo finále, čiže to mrzí, ale celková sezóna spokojnosť. No a na druhej strane zase reprezentácia. Sice bol som kapitánom reprezentácie, ale to nejaké úspechy nezaručuje. Čiže my sme chceli postúpiť vo svetovej lige o divíziu vyššie a na ihrisku, čo sa nám však nepodarilo. Čiže to bol jeden taký, dá sa povedať, že neúspech. No a potom samotné majstrovstvá Európy, kde sme sa trápili a výsledkovo si myslím, že to bolo ešte horšie.